Moloch, môžeš na slovíčko? Čo chceš tú kameru? Som reportér z technomania.sk. Môžem mi ťa povedať tvoj názor na aktuálnu slovenskú scénu repovú? Môj názor? No niečo ti o tom poviem, poď. Tak zdravím technomániu. A poviem ti len toto, môj zlatý chlapec. Včera si bol King of Pop a dnes si zas reper. Ty si ten, čo tu začal robiť z repu kolotoče. A tí ubojí chlapci to od teba len odkúkali. Ty si ich vytvoril. A teraz sa smeje z chuďaka chlapca? Však sa pozri na neho, jak vypadá. Jak Brandon Walls Neverly z 9210. Čo on za to môže, jak sa narodil a že nevie repovať? Však ty si jeho vzorom. A chce byť jak ty. A za 20 rokov možno aj bude. Už 10 rokov vyprávaš, koľko máš fanúšikov, koľko love, jaké autá, jaké šperky, jaký predaj. To všetko je síce pekné. Ale o tom hip-hop ani rap nikdy nebol. Vyprávaš, jak keby si Robertovi Ficovi vybehol z predkošky. Rovno z predkošky, ak keby si mu vylecel. Zober si tie úspechy a srdci ich do venca. Ty petolízač v mediálnom prostredí. Táto vaša tragikomédia, čo teraz deje, je len výsledok toho, že nemáš o čom repovať. Tak si bereš do huby Nimandov, ale kde máš ega? Čo o ňom nerepujete? Však ten je taký istý kolotočár, jak tí ostatní. Čo sa z nich smeješ? Nehambíš sa? Ani trošku. Však ti ťahám na 40 rokov. A kde si ty postavil scénu? Jakú scénu? V médiách? Všetci dobre vedia, čo sa vyznajú, že scénu tu postavil Ríšo Bukovinský s Kamčom, s Petržalky a David Osenca. Ty charakter. Ha? Čo ti Davidova mama platila cesty do Piešťana, dávala ti nažrať, keď si bol bez love. A keď si začal zarábať, začal si na ňo hádzať špinu. Že aký je žebrák, ty čávo bez chrbta. Čo tu ovca mlžíš mozgy namiesto toho, aby si im bol vzorom? Toto je ten tvoj marketing. Využívať slovenskú mentalitu vo svoj vlastný prospech a profit. Hádzať špinu na druhých a ty si taký istý akurát, že vieš repovať, ale už nemáš o čom. Čo? Skonči s tou hrou prašivou a nerob hambu naozaj s tým reperom pred laickou verejnosťou. A vy ľudia, čo krmíte túto sračku, čo ste osprostej na čisto. Včera nadáva na underground, že je prežebrákov a dnes s dvomi z undergroundu spraví vec. Nevidíte, že hrá, jak sa mu to hodí? A smej sa vám do úby, aký ste sprostí všetci. Dajte si preď už tú hmlu spred ksichtu a zamyslite sa. Hej, čavo robí takto svoj marketing. A on je celý fejkový, more. A henty House of Repo Degeshi dostanú popisku od života aj bez tvojich blbých poznámok, ty komik. Ty schizofrenik. Z jednej strany Patrik, z druhej Rytmus. Paťo, to není zlom. Ale Rytmus, už prestaň, lebo z teba tu chlapci spravia B.I.G.ho. A tých milión fanúškov ti bude nosiť vence na hrob, ty primitív. Tak máš reportáž spravenú, more, tak teraz už vidí von záleta, lebo už som sa teraz rozčulil, more. Ahoj. A ešte vám poviem, jak to bolo s tým Táslerom. Tam som už zakomponovaný aj ja s Mikim. Čávo zavolal Ivanovi a ešte predtým, jak to bolo celé urobené, tak sa s ním dohodol, že na neho ide spraviť pesničku, ktorú mimochodom stáhli z internetu za $2. A to som ja vtedy nevedel ani s Mikim. Takto isto zneužil mňa a Mikyho, že teda zneužil Romana a Separa. Dúfam, že vám za to chlapce aspoň dobre zaplatil. Že si môžete kúpiť niečo nové. Lebo tento chlapec, to je netvor. To je živý netvor. A Ivan Tásler, more. Z teba sa stal Ivan Tásler. Ty si Paťo Tásler, more, 2. Aj s Petrom Naďom v kope. Pokurovaný s Karlom Gottom v Ríti, more. Tu sa hráš na repera teraz zase do piče. A do je techno house maniak, more. Čo si jak schizofrenický gáčo úplný. Ty nie si ani Romák, more, ty si Turek. Ty si Arab, ty kokot. Čo tu ty, more, akého cigána? Že sa teba hámbia, moje Romáci, všade, kde sú. Okrem tých degečov, more, niekde v píči. Od Vrakunie cez Dolné Hony až do Petržalky. Ťa pozdravujú, cezo mňa, ahoj môj. A daj si more, na papulu, more, ty plechy, čo si nosil, tak si vtedy pekný bol. Tak, no, tu máš do huby, ty smrad, ty krpec zasraný, vyjebaný. 30 či 40 ročný gáčo, more. Čo si more, 1,50 m vysoký, ty kokoda, háčeš na každého len špinu, že sa nehambíš. Však si není malý chlapec do piče, aby si to takto sa more takto vyjadroval a taký nímant. A ty si nímant, ty kokoda, tak ako oni, more. A z Egon dokopy, more. A tu teraz viete, more, hraje hru, ty kokoda, že King of Pop, more, a kolotočár, ide spraviť, more, kontrafakt, ťažký rapový album.
Vám to musí dobre jebať na tie hlavy, chlapci, čo? Fetujete moc, alebo čo je s vami? Jaké máte fantasmagorie v tých hlavičkách? Však počkajte, dá sa dokopy druhá strana a všetkým vám nakope tú vašu hnusnú riť. Vy piča, chlapci pojebaní, smradlaví. No, mám mi to vypnúť.